3-bit Stormbox Flow. Zariadenie, ktoré sľubuje parádny zvuk, slušnú výdrž batérie a odolnosť voči vode. Ale je to naozaj tak? Poďme to zistiť. Čaute všetci, moje meno je Mišo z Luxusnej elektroniky a máme tu ďalší 3-bit reproduktor. 3-bit Stormbox Flow je názov tohto modelu a na prvý pohľad si všimnete, že výzorovo je iný ako všetky ostatné. Je taký by som povedal ako tehla. Ja viem, znie to vtipne, ale úplne mi príde, že proste je to ako tehla. Mne osobne sa tento výzor alebo tento tvar a model ako taký vôbec nejako ani nepáči, ale je to o tom zvuku a vo videu sa dozviete, či ten zvuk stojí za to, takže pozerajte až do konca. Začneme pri nabíjaní. Nabíja sa cez USB-C port, ktorý je z boku po ľavej strane tohto reproduktora. V dnešnej dobe už je veľmi bežné všetko nabíjať cez USB-C, takže je dobré, že aj týmto káblom viete nabiť tento reproduktor. Čo ešte viete nabíjať je aj telefón, pretože tento reproduktor slúži ako powerbanka. Není to pri všetkých 3-bit produktoch, ale stretli sme sa už s tým a tento nie je výnimkou. Ale keď nič nenabíjate cez tento reproduktor a chcete iba počúvať hudbu, vydrží vám hrať 24 hodín s funkciou X-Base, bez tejto funkcie vydrží hrať až 30 hodín. Výkonnostne má tento reproduktor 25 W, čo vám úplne stačí na nejakú domácu menšiu party alebo na nejakú opekačku pri ohni vonku. Po prípade, ak máte dva takéto reproduktory alebo ďalšie reproduktory od značky 3-bit, ktoré majú možnosť stereo módu alebo multiroom módu, tak si viete spárovať tieto produkty a viete počúvať cez ne spárovanie stereo alebo party mód. A v cenovej relácii okolo 2300 korún ťažko nájdete lepší a výkonnejší reproduktor s lepšími funkciami ako je tento. Čo sa týka ovládania, máme tu zase 7 tlačítok, úplne tie isté ako pri minulom reproduktore, takže si ich rýchlo zbehneme. Máme tu zapnutie, vypnutie, Bluetooth párovanie, zase mínusové tlačítko, okrúhle tlačítko na zastavenie hudby, pustenie hudby, plusové tlačítko na ovládanie zvuku smerom vyššie a prepínanie pesničiek smerom dopredu, equalizer tlačítko na prepínanie módov equalizéra a prepínanie stereo módov. Čo sa týka toho equalizer tlačítka, prepínate si tu medzi X-Base on, X-Base off a audiobook režimami. Je odolný voči prachu alebo vode a vďaka certifikátu IP67 prežije aj mierne ponorenie do bazénu alebo vo vani. Samozrejmosťou je aj funkcia hands-free mikrofónu pre vaše hovory. Keď potrebujete si vybaviť nejaké dôležité telefonáty, viete ich vybaviť aj cez tento reproduktor. A váži iba 660 gramov. Ako už som spomínal a ako je to pri všetkých reproduktoroch, dáme si tú zvukovú skúšku, kde vám ja pustím nejakú pesničku na tento reproduktor a vy mi následne potom do komentáru napíšete, ako znie. Takže poďme na to. Let's have a bit of fun till I downfall.
you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Tak, čo si myslíte o tomto reproduktore? Napíšte to do komentáru. Dajte odber, je to zadarmo a neujde vám už žiadne ďalšie video. My sa vidíme na budúce, takže majte ešte pekný deň a čaute.